Takže čau kolegy, dneska by som chcel natočiť video, že najhorší server, kde vám dávajú stále kill a také. Vítajte na server, je to Bornej, ja vám napíšu názor toho serveru a napíšu vám IP, nechoďte tam žiadne prípady, je to najhorší server. Takže, kde bude, helper, mesiu, admin bude, majte popatrí, majte rozhľa, kuba, admin, builde, zovýkon, na to si dávajte pozit, ten vám dáva stále, kill. Takže vidíte, najúžší server, všetko drahé, stále vám dávajú kill, ha, kde, dívajte, jaký šitný spavn, oni by lepší nevedia postaviť, Sú to šiti, jak šitné, hej, všetko to je šitné. Takže iba, že upozorní, ja vám napíšu, že čau, ľudí, je to úplne najhorší server, čau.